Dobre, zdravím vás všetkých ľudí pri ďalšiemu pokračovaniu série Hello Neighbor. Presnejšie akt číslo 3 už. No, toto bude taký dlhší akt. Je možno sa rozdeliť na dva časti, ale ešte uvidíme. Jak sa nám dneska bude dariť a jak bude spolupracovať s Fero. Pošta. Otvor head, co tam máš? No, nejaká ukážka. A to... No, však všetní veci príď najbližší, tam máš gauč, ale dobre, jak ty chceš. No, zobere toto jedno jablko, výborne. Tak. No ale samozrejme, to taká séria, že mi ľúbi toto tu, hej, dobrá je všetko. Ale už nemôžem dočkať na sériu Outlast, jo, toto. Co toto? No, brana. Robíme, áno. Go on. Nie, no przez legoce ty šelena. Dobre. Kde sme to prišli, co toto je? Ten akt. Dúfam, že ešte mi bude dajak ľúbiť. To je válce, no. Co je to za dom tu taký rozburdaný? O ten tu dom to keho dom? No taký dom to ešte co nevidel ten dom v tej hre, neznám co to za dom. Ale ešte go patrame. No hráme, dobre, my hráme. Koľko sa môžeme otvoriť z kufer. Kľúč. A tu ide ten kľúč. Co? A to som cocinka. No zaši toto tu ovládanie cipána, však ja to polku hry stracím len kvôli tomu ovládaniu. Odomkni. Tak. No, ďalšia taká scéna. Tam je obraz, tam je len obrázek. Veci pána. Tejhle to tých tu mám. Co to tam máš, co tam vidíš? Co to tam je? Dobre, ideme spať? No, tá špí. Zobudíme się, uvidíme, co się bude robić. Co to za rew? Co to tam? Co się dzieje? No co za dom? Co to je? Słyszeć, zasie. Co to tam keho zasie caha? Co tam pribija? Klince, widzę. Exit. Dobre, nie trepaj telo. To kokać, no co? Počkaj, my co sme sa ocitli v nejakej minulosti, či v budúcnosti, či v jakej onej. No dobre. Ale sú še nejaký väčší doma na iný level. Joj. Táto budze. Preskúmavania. Co tu mám robiť? Si pána. No, doznáme ešte počas celé, jak to budeme hrať. Uvidíme. Tu kúpelka. A ja takú skrinku chcem, hej. Dobrá ja. Dobre, tak. Mi vodu ide. Voda ide, koľko je dobrá. Šprinty idú. Mrazák. Bežne dávam tu sumariny do mrazáka. Co to je? Pošta tam. Dobrým. Juicy. Avri. Tak. No dobre, ideme ešte preskúmať prvý svoj dom a potom. Však to... Akcie číslo 1 sme mali taký tu dom, keď nemýlim, keď sebe dobre pamätáte. Keď sebe nepamätáte, kľudne kúknite na staršie videjka, tam to je. Co to tak hučí si pána? To lampa? Vypni ho. Nie. Ľudí had. Ale dúfam, že tu celú hru nebude taká tma, bo to nebude potom dobre, že mi hrať, ale dobre. Elektrika ide. To teraz zahášu či zapol? Však, cipana. Tom zahášu, teraz zapol. Máš ísť do skrine? Nie, dobre. Ideme opatrať, čo to tu on má za dom. Auto. Samozrejme, potrebu rany. Tak on mohol urobiť vodiček, jak?
No to mi vyšvetlíte, ako to on tu celé mohol urobiť vodičak. Za tu jedno koleso hetka z toho auta, ale kúkam poradne, tá všetky kolesa tu jest. No to nedáva zmysel. Nevází, ideme ďalej. No, tu radšej nejdem. Ideme obiť sebe šumňa. Elektrika. No, tu tiež taký, no dobré. Vidíme. Čuli ste ho? Ja hej, toto... si pána dzeje. Nechcem zo začiatku, že tu som tak nacahovať. Tam je. Cipana. Dúfam, že ma nevidel. Ale nehraje hudba, takže asi ne. A videl? A tu auta chodza. No co tam šel? Dobre, tam ucekajací zvuk, cekám do domu, tak ty co? Ty tak je tak. No, ty vonka jadnu. Ideme hore. Tu tak myslím, že... Hore, tu tak, áno. A to tú lampičku, tak. Teraz, tak, dobre, výborne. Co to tu tak učí si pána, však my už odpili. No tam, to neviem, ak sa... Dobre, zavrieme to, tu ideme kúkať tu. Nieč. No tu tak dzi chodí po trave. Kde je? Tu tak dzi? To je jedno, necháme, tak zavriem. Co tu mám? Akože, čo? Berú ampuru, mu tam dolu. Môž švetleno máš, sušet. Zapal, keď si dá. No, zapal. Taká tma. Tak, teraz neviem, čo sa práve stalo. Zobral som staziek, jedno lepidlo, len tak som rucil do hentého tam obrazu. Kúkam tu, že som toto tu otvoril. Sypa na toto, ale však dobre, no to. Nesťažujem sa. No, sypana. Zaš je posadnutý nabytek, to je normálne. No, posadnutý nabytek, teraz pošednutý nabytek. Dobre. Neviem, kde je. To je jedno. Idem proste tu kúknúť. Aha. A tam asi nejdem. Maj sa. Tu zamknuté. A tu neviem, co to je. Tu. No. Zavri. Tu šedá ešte. Tak ideme, pokým šedá. Aha. Počídlo tu. Ale nejaké šáve, to nechcem ho brať. Aha, no tak to sme došli, potom nemám skaziť ako ísť. Aha, dobre. A máme dzeň, takže dobre. Ideme pokúkať po jeho zahradze. Kapačka. Kebyže tam dať také menšie rucime. Možno by sa tam dať co otvorilo, ale co? Neviem. Skúšam ísť podať, co? Možno toto. Skúšame zobrať toto. Dva. A sušet milovník činy. Jak tak kúkam. Ešte zober to jen tu ohryzek. Tak. Dobre, to by malo stačiť. Ideme skúšiť. A najisto. Ok, to sme otvorili teraz, ale... Toho daje hrtkaj. To je tu bordel. Opa. Sušet je tu. Sušetko. Máme lepidlo. Otvor.
To asi nie. Dobra, nevadzi. A co sme otvorili, ale co sme otvorili? To neznám. To je jedno. Rozbijeme si skôr sušet. Kúpiš nové. Pred chvíľu som bol taký chorý, mi bolo pláno. Ale pre vás natočím kľudne videjko, je to žiadny problém, to nie je problém, je to kľudne postavím si, idem, natočím. Na druhý deň zostriham a všetko v poradku. A zase sebe dám pauzu. Dobre, neviem, kde pošol. V akých dveroch pošol, kde? Cipána je, že to on. Tu muchy letajú. Hej. Kadzik, co, hej. Hej, zaš tu. No to ja som si tam mrcol, hej. Hej, to bola paradajka. Ty ale me súhadi s tými paradajkami daj jak často, hej. Kľud. Aha, tu sme otvorili toto hore. Hore. Daj jak rýchlo ideme, a on. Nie dolu, chod. Hore. Dobre. Ja myslel, že zabijeme už. Dobre. Tu otvor. Neviem, kde sme vôbec. Otvor. Dobre. No a tu by som rád znal, že kde sme. A zistíme všetko. Pokúkame. Oj. Dobre. Avri. Nie, no tá. Ja si nezavrieme. Co to tu je? Dobre, to tu aspoň zavri. Dobre, tu tak. A stáť kde? Skúšam doskočiť tam. Hej. Co je tu? Taký kľúč. Skúšame. No možno skúšame rúsť do tej tam onej paky. Ty tu nedojde ešte, že ešte nebude. Tu tá hra, toto normálne už aj teraz mi vytáča táto hra. Aj naozaj. Dober kazetu. Jeden tanier. Môžeme ísť. Ale je úplný deň teraz, už nie, to bolo také ráno, by som povedal. Aká krása. Aha. Táto je... Cipáte, jak to mám vruciť z toto? No, tak. Aha. Co? Jak si tam on dostal? Cipána, to neviem, co všetko už, ale meno je tak zlostý. Presne pánu, to najhoršie... Cipána, hej. Nervy mám už teraz. Cipána, infarktové stavy tu mi to ten sušet dáva, ale naozaj už. Ešte tu budú chýbať kamery a konec bude. A som skončil. Dobrú noc. Cipána! Som si zostral. Však on zoskočí z bodej kerej onej. Paradajku, hej, zaše. Zober tu kanvicu, Ed. Džubni po nemu, tak po nohoch mu daj, nech ho klepne. To je glup tak. Ale Skazik ty mal také peniežné, len taký tu dom. To ešte by som rád znal, zistil. Zajdeš ty. Však on úplne mimo. Zajdi ten sušet. Dobra. Budeme sa tvoriť, že... Dobro. Nechám tak. Budem sa tváriť, že som nič nevidel, hej. Nejaké depresie má asi sušet. Jak tak kúkam. No
To co stawa się. Ale on Skazik tu doszedł, Stazik tu. No čisto šibnutý. Tu darček hore. No dobre, počkaj, tu bude jaký kľúčik, hej. Tu je to ten magnet, tu. Dober. Tak. Teraz môžeme pricáhnuť. Tak. Krása, ale na co jeden kľúč. A on tu otvoril. Zašej v dome. Dobrý. Dobre. To bude také dlhé. Aha. Tak, aspoň máme magnet. Tu mu kamery vypnem toho tu na. Dobrý. Aha. No co tu ja mám teraz robiť? Co s tým tu mám teraz? No čo je ten tu kľúč? Ešte by som tak rád znal. Počkaj, skúšime. Dobre, tak gdzie się dostávame, ale... Modrý kľúč. Tam ho... Kde je ten parchant? Kde zmizol? Dobre. A je tu na isté modrý kľúč. Domkni. Otvor! A zavri. Dobre. A co tu? Co tu mám urobiť? Dobre, to len tu televízor. Rozbijeme hneď do tu okno. Si pána dzeje. Tu co to je? A co to tu jest? Jaki kabel szyca? Tik tak. No. Tik tak, ale na co tik tak. Aha. Znajdę są. Dobra, poczekaj. Myślę, że da się to jest taka jedna vec z takim dažníkom robiť. Keby się nájdem taký dažník a znaleźć, že máme dažník, to by som vám to aj rád ukázal. Ale to je, nemáme tu dažník. Dobra, a pana jednego dažníka się w domu nie znajdę. Kogoś to nienormalne, ta co? Jeden porandany dažník. Jeden. To nie. No to dobra. Także to nie znam. Tak, gdzie bude ten dažník, len gdzie? On już ustiel od pasca. A nie vypína kołúciky za sebou. Vypni. Dobra, čo? Co? On zwrócił obraz, a to taki szmadlak. Co jest tu? Tu jeho izba. Tam je. Aspoň známe, že je dobra. Chytil, dobre. Jo. Panie Bože, v tej časti še vôbec dajak neposúvame. Cipana. Ja skoro infarkt dostal. Fuj. Šalený sušet toto. Zošaletý, však tam máš otvorené dvere, tam môžeš prejsť cez nich normálne, jak normálny človek. Nie, ty cez okno môžeš preskočiť. Co tam ideš dávať z kameru, ani nesranduj. Dobre.
Tá hej, on kope do vlastného nabytku, toto múdry sušet to tu je. Ale počkaj, znam, kde je pačidlo. To by som teoreticky mohol dostať to tým tu. Ale ako mohol. Skúšal by som tak, no. Dobra. Teraz tu. Zavri. A tu. Tu tiež zavri. Tak. Áno. Dobra. Ale máme pačidlo, ktoré je na jeho pozemku. Kde je to pačidlo? No fakt super toto je. A tu je. Dobre. Skúšam ho dať vychvátiť to. Ja nemám umývadlo. A tu je umývadlo. Žobni ho tam. Už vodu. Ideš. Tu potom. A kde ty skáčeš? Tu hýbaj, hej. Tak teda umýjem. A hej, no kúkaj tu na isto. Dobra. Tak fajn. Máme. Výborne. A muzika dzeje, hej. To len tak zrazu. Dobre, ja to kašlem. Sused, poprosím na menšiu prechádzku, keď budeš taký dobrý. No. Ja to asi za chvíľu Aha. To sú výborné bugy, akože poviem vám tu aj. Som práve chcel povedať, že za chvíľu to asi ukončím. Sa s vami rozlúčim, ale ešte asi pojem niečo pozrieť. Bo som, ako viem o tom, že tu sú nejaké minihry, ktoré sa nám tam dole zidú. Budeme ich potrebovať. Viem, že jedna minihra je tam hore. Potom jedna je niekde tam, potrebujeme na ňu nejaký kľúč. A jedna je tam, jak sme dostali to pačidlo, jak hore, tam hore sa potrebujeme dostať. Neviem, koľko ich presne je. Vôbec neviem. Však pozistujeme a ja to nejak zistím a dám vám znať. To je, ale nemám rád. Fakt pekne ďakujem. Tu tak jedna, pozrite. Tutaj. Tak. Tu na. A tu nahore, keď sa dostaneme. Tak ja myslím, že môžeme tu sa pripraviť na druhú časť z aktu číslo 3 a tu by som sa s vami rozlúčil. Budem rád, keď zanecháte like, odber o tomto videjku a v ďalšom parte sa vrhneme na plnenie týchto minihier a potom by som išiel to nejak dohrať. Dobre ľudia, majte sa. Dovidenia.